Dievča zlaté, keby si bola jediná na svete, tak som homosexuál. Tak koľko by ste jej dali? Keď ju mám rád, dám jej aj 10. Aj 10. Aj 10, no jasne. Je 10 z 10, ale sype. Takže nie, chlapci, nerobte to. Ešte keby to ochlpenie, tak dosť. Ja by som skôr mal problém s tými hormonálnymi zmenami. Som mala vždy nižších chlapcov. To boli najlepší kamaráti. Nám bolo jasné, že asi z tohto láska nebude. Treba papať. Lebo muž ma musí vedieť zdvihnúť. Akože to už by bolo smiešné. Je 10 z 10, ale je vyššia ako vy. To by nevadilo, to sa v posteli stratí. Čaute, moje meno je Maxim a vitajte pri dnešnom YouTubeovom videu. Budem sa ľudí pýtať, je 10 z 10, ale vždy si niečo vymyslím, prečo by tá osoba, ktorá je 10 z 10, nemala po danej informácii byť 10 z 10. Je to dostatočne zrozumiteľné? Dúfam, že hej. Práve sa nachádzame v mojom obľúbenom fitku, vo Fitine a pôjdeme sa pýtať aj do mesta, ale chcem začať tuto, lebo mám tam zo pár otázok takých, ktoré sú aj čo sa týka akože ľudí, ktorí cvičia, ale aj mimo cvičenie, mimo fitness níž. Takže poďme si niekoho vyhliadnúť. Je 10 z 10, ale je moc vulgárny. Potom 5. Proste to hovorí o tvojom leveli inteligencii, ak sa nevieš vyjadrovať inak ako vulgárne. To je pravda, to je veľká pravda. Je 10 z 10, ale je nižší ako ty. To sa nedá, takže 10 z 10 stále. Dobre, to je dobrá odpoveď, to sa proste nedá, aby bol nižší. A keby to je nejaký, vieš, že trpaslík alebo tak? No ak je to taký nejaký takí tí Aziati, čo, lebo aj dievčatá sú tam, že fakt, že nízke, že oni majú tak 130 cm. Tak akože asi je to pre mňa veľmi nevýhodné, keďže celá moja rodina je veľmi nízka a potrebujem tam dodať nejaké tie vysoké geny, takže nie, 0. OK, dobre. Je 10 z 10, ale má menší biceps ako ty. 3, lebo ja moc ruky necvičím a to už by asi bolo niečo, kebyže aj chalan, vieš, lebo tak to získaš aj nejaký biceps, keď robíš také manuálne práce, ako nosiť nákupné tašky máme alebo tak. Takže to už je veľmi zlé. Je 10 z 10, ale chce mať otvorený vzťah. 0. Nie. To je už úplne, že čisto commitment issues, nemôžem mať nikoho, nemôžem ti veriť, nemôžem veriť sám sebe, takže nie. Je 10 z 10, ale robí tú jednu vec, z ktorej chytáš extrémny ik. 8, lebo je to veľmi také subjektívne, proste. Môžem sa to naučiť mať rada, môže to sa z toho stať nejaká vec, ktorú... Budete robiť spolu. Áno, napríklad. Je 10 z 10, ale sype, čiže berie anabolické steroidy. No, to je pre mňa, že veľmi zlé, povedala by som, že 2, aj frajerovi som to zakázala, takže nie, chlapci, nerobte to. Teda, každý má svoje preferencie, ale dokážete to aj sami. Ďakujem. Je 10 z 10, ale nechce deti. OK. 5 z 10. Ja chcem deti, samozrejme, ale keď stretneš niekoho, koho miluješ a proste sa shodneš na tom, že nechce, tak teraz neznamená, že láska končí, ja si myslím. Ale určite akože teraz nekrachne na tom ten vzťah, keď nechce náhodou. OK, dobre. Pekná odpoveď. Je 10 z 10, ale chce mať otvorený vzťah. To znamená, nechce sa viazať, chce mať aj iných partnerov, chce mať aj teba zároveň, nie taká nerozhodná. 0. Dobre, ja súhlasím. Jednoznačne. Je 10 z 10, ale zdvíha viac ako ty. No, minus 10. Záleží na tom čo, hej? No všetko. Dobre, tak akože... A tie drepy by ešte som zobral, hej, keďže sa sústredia slečny na tie nohy a ja som men's fyzikár, takže... Ale ja som tiež men's fyzikár a nohy dobre. Okay. Dobre, tak 2 z 10, no. Fú, OK, dobre. Je 10 z 10, ale je vyššia ako ty. No my nemáme ďaleko a keby tam bolo tých 10 cm navyše, tak nehrozí. Nie? Vôbec nič? Nechcel byť ešte takú teraz žirafu, niekedy, že? vôbec. Čo si, teraz je... Zadvihni ma. Nie, teraz je na opätkoch a mi to stačí niekedy. Cítiš sa... No, dal by som, keď mám ho hodnotiť, tak také 2 z 10, 1 z 10. Je to. Tá výška tam, človek sa potom cíti. A ešte keď máš tú body dysmorfiu, vieš, ešte ti ju... si predstav, že ona je vyššia, zdvíha viac ako ty, má viac testosterónu ako ty, tak to je hotovo, to je koniec. Ešte keby to ochlpenie, tak dosť. Ready? Ready. OK, takže je 10 z 10, ale je moc vulgárny. Fúha, akože... 7 z 10, že je to také, že dá sa to. OK, dobre. Je 10 z 10, ale málo zarába. Že chodí do roboty, ktorá ho nebaví, proste fakt, že úplne že minimum wage, úplne proste fakt, že nemáte poriadne ani na chleba, že fakt je to zlé.
Ako, keď sa snaží, OK. 10 z 10. OK, stále Ale 10 keď z 10. sa snaží. A keď sa nesnaží? Keby sa nesnažil, že fakt málo zarába, je mu to jedno, proste žije fakt úplne... 5 z 10. 5 z 10. No, tak no. OK, dobre. Je 10 z 10, ale má menší biceps ako ty. 10 z 10. Hej, stále 10 z 10? Nikdy, Ty nikdy, kokos. nikdy. Na čo cvičíš? Neviem, ja už prestávam každou na to. Nikdy som sa nepozerala, že na telo. OK, OK. Tak. Dobre, to som nečakal. Ja si to teraz myslím, že na to som mu zbalil. Akože to som nečakal, fakt. Áno, nie. A mňa si na to zbalil, pozri sa, vieš. Je 10 z 10, ale nechce deti. 0 z 10. OK, chcel by si mať deti. Jasné. Je 10 z 10, ale je moc vulgárna. 0 z 10. 0 z 10, lebo nie som zástanca vulgárneho vyjadrovania sa a podobne. Že nie som zastanca vulgárneho vyjadrovania sa do p***e. To ver. Je 10 z 10, ale je vyššia ako ty. Fúha, asi 5 z 10. Ale akože viac sa pozerám asi na tú jej osobnosť a celkovo, jak sa správa a ten výzor je druhoradý. Nice, pekne. Je 10 z 10, ale chce mať otvorený vzťah. OK, fúha, som kresťan, takže 0 z 10. To musím povedať, mám svoje hodnoty a svoje zásady a toho sa chcem držať. No jasné. Akože z môjho pohľadu, aj tým, že nie som kresťan, tak rovnaké hodnoty mám, čiže tiež by to bolo zelené 0 z 10, lebo toto je také dosť... Nie je to pre každého. Hej, nie je to pre každého, no. Toto bude zaujímavé. Je 10 z 10, ale sype. Fúha, pokiaľ by to bola nejaká súťažná forma, že akože súťaží, tak by som povedal, že nemám s tým ani problém, ale ak by to bolo len tak asi 0 z 10. Ja si predstav, že by som mal takú kulturistku, takú zaujímavú, neviem si to predstaviť. Pokiaľ by som bol ja kulturista, tak nie je problém, ale asi ináč. OK. Ináč neviem. Je to také, že muselo by sa to stať a potom by som sa k tomu vedel nejakým štýlom vyjadriť. Hej, OK. Je to, akože za mňa by to bolo halúzne. Ako keby to je, že bikina, alebo wellnesska, tak to akože ešte to pohode, áno, to áno. Ale keď si predstavím takú kulturistku riadnu, akože keď už by bola naložená, tak to neviem. To ja by som sa cítil jak žena proste. Ja by som skôr mal problém s tými hormonálnymi zmenami a aj tá zmena toho hlasu, že ak by to bola nejaká extrémna sypačka alebo tak. Je 10 z 10, ale je nižší ako ty. 2. Prečo? Neviem, som celkom nízka, takže podľa mňa je väčšina mužov vyšších ako ja. OK. Je 10 z 10, ale je moc vulgárny. 7. Podľa toho kde, ale keď je to akože niekde na verejnosti, stále tak... proste. Aj tak 7, pretože sa to nedá, nie je to niečo, čo sa nedá zmeniť, takže je to v pohode. OK. A je 10 z 10, ale nechce deti. 10. Je to v pohode, úplne podľa mňa je to v poriadku. Čiže si s tým v pohode, že keby nemáš Určite. deti. OK. Je 10 z 10, ale nehovorí tvojim rodným jazykom. 10. 10. To by mi nevadilo. Čiže bolo by to v pohode, aj keď máte napríklad inú kultúru. Hej, to, že... úplne v pohode. Ak si nájdeme nejaký spoločný jazyk, tak... Je 10 z 10, ale je vyššia ako ty. Asi stále 10. Si výšku nejako neriešim. Čiže Dobre, keby mala 2 metre, tak to už asi nie, ale možno i keď nie. Nie, zostávame, ale 2 metre, tak to už, ale tak tých je málo. A to by si dal koľko, keby má takto, že fakt, že je 10 z 10 proste 7. jeden z druhým. 7. OK, dobre. Väčšinou sa do týchto otázok zapájajú proste chalani, ale dievčatá majú zaujímavé pohľady a hlavne je to super, lebo je to kontroverzné, ľudia sa radi zapájajú do komentárov potom, takže ahoj, neruším ťa. Je 10 z 10, ale zdvíha menej ako ty. Na všetkom proste, je úplne že weak. 3 z 10. Tak lebo muž ma musí vedieť zdvihnúť. Proste nemôže byť slabší než ja. Akože to už by bolo smiešné. To akože hej, ale akože niekomu to že vraj nevadí. Povedali aj 10 z 10, že... Ale pravím, ty si proste gym girl, takže... To už záleží od človeka. No presne. Je 10 z 10, ale málo zarába. Ja nie som na peniaze, takže mi to je vlastne jedno, ale ak ten muž nie je ambiciózny, tak to je potom problém. OK, takže koľko by si dala? Tak keď sa nesnaží, teda nebaví ho tá práca, tak asi 6-10, že nech robí to, čo ho baví. Je 10 z 10, ale váži menej ako ty. To není možné. To nie, to... Koľko máš? Podľa tak vážim 60 alebo do 60 určite. Ja keď som začínal, som mal 52, hej? Takže je to možné. No tak závisia od výšky, čo ja viem, tak 5 z 10. OK. Je 10 z 10, ale je nižší ako ty. 2 z 10. OK.
Ja som už dosť nízka, na to by bol niekto ešte nižší než ja. To už to je druhýkrát, takže počujete to, chlapci, musíte vyrásť. Bohužiaľ. Treba papať. Asi. Ja si myslím, že super. Spovedali sme koľko, asi 7 ľudí, nie? Alebo ja neviem. Myslím si, že môžeme ísť do mesta. Sme v meste, tak ideme skúsiť spovedať pár ľudí. Zdravím. Točíme také video, kde sa pýtam otázky. Nechcete byť vo videu? Jasné, v pohode. Prepáčte, točím také video a chcem sa pýtať, či... Nie? OK. Ja mám pocit, že ľudia na Slovensku sú strašne ako keby uzatvorení do seba a sú takí, že nie, nechajme, lebo nie sú na to zvyknutí, že proste niekto ide s kamerou, niekto ide s mikrofónom, proste ide sa pýtať. Možno keby mám veľký štáb za sebou, tak je to asi iné a že tam máme nejaké logo Markíza alebo Jojka, tak to bude asi iné, ale nie sú na to vôbec zvyknutí. Keď sme boli v Amerike, tak tam to bolo také, že hoci koho sa opýtaš, tak on proste povie, vieš, akože ide úplne nahypený toto, ide, že yes, pýtaj sa, a ešte sa pýtaj, vieš, a to je to také, kámo, vec. Ešte v gyme sa to dá, lebo tá gym komunita je proste iná, ale v meste není to až také common vidieť tú kameru a mikrofón, že niekto rozpráva, takže uvidíme, koľko ľudí sa chytí. Ono by bolo super, keby vieme sa opýtať niekoho takého staršieho, skúsenejšieho, že by odpovedal inak ako tí mladí ľudia. Proste taký iný pohľad na tú vec, lebo ja si myslím, že starší človek by sa nezamýšľal nad tým, že váži viac ako ja, tak whatever, alebo váži menej. Proste bolo by mu to jedno, takže strašne chcem takýto pohľad na tie otázky. sa tu rozhliadam, ty kokos, ja keby som na výhľadke. Predstavte si, že slečna je 10 z 10, no, ale má väčší biceps ako vy, že je svalnatá, že je väčšia. No. Tak koľko by ste jej dali bodov? Keď ju mám rád, dáme aj 10. Aj 10? Aj 10, no jasné. Tak paráda. Je 10 z 10, ale je vyššia ako vy. Dáme 10 z 10. Keď ju mám rád, dám 10 z 10. To je ideál, to je ideálny chlap. Je 10 z 10, ale robí tu jednu vec, ktorá vám veľmi, veľmi vadí na hocičom proste. Tak ja sa prispôsobím, dáme tých 10 z 10. To je super. A my sme spolu, čak o tomto o kompromisoch, ne? Kompromis. Ja súhlasím, to je super. Je 10 z 10, ale je príliš vulgárna, že stále nadáva, že je to také... Tak to dám 9, tam dám 9. No. OK, dobre. To sa mi nepáči. Je tam úžasný rozdiel medzi tými generáciami, že... A hlavne ten pán bol veľmi šťastný, vyzeral byť úplne, že proste pohodička, vieš, taký chiller. Takže ešte ma zaujíma, ako by odpovedali možno niektorí iní ľudia. Tak poďme skúsiť. Je tu párik z Refresheru a tiež sa tu prechádzajú a hľadajú ľudí, že koho budú natáčať. Tak idem sa spýtať, že či by nešli do môjho videa, ja pôjdem do ich videa. Prepáčte, môžem sa vás opýtať? Čo keby spravíme deal? Ja pôjdem do vášho videa a vy do môjho. A to video je, pýtam sa, je 10 z 10, ale. Poznáte koncept? Aha, jasne. Je 10 z 10, ale je moc vulgárna. Fú, 6 z 10. Ale nevadí mi to až tak. Ide o to, ako veľmi. OK, keď je to také, že fakt akože je vulgárna, že... Tak ak by bola, že fakt, že úplne, že nepovie nič, že iba nadávku, tak je to také... Ako zadaš, tak nie, ale je dosť akože vulgárna, že používa často nadávky. 5 z 10. OK. Je 10 z 10, ale je vyššia ako ty. To by musela byť fakt vysoká, ale fú. Akože tiež by som s ním asi nevedel byť o vzťahu, ale 7 z 10 kľudne. OK. Že akože... A je 10 z 10, ale má menší biceps ako ty. Tak to mi vôbec nevadí. Nie? Nie. Zaujímavé, to už druhá odpoveď taká. Dobre. A je 10 z 10, ale berie anabolické steroidy. Asi 0. OK. Asi 0. Neviem, akože ťažko povedať. Neviem. Nevieš sa asi k tomu až tak vyjadriť. OK, dobre. Je 10 z 10, ale je nižší ako ty. Asi 5-6. To není také zlé. Je 10 z 10, ale nechce deti. Mne osobne to nevadí, takže 10. OK. Je 10 z 10, ale chce mať otvorený vzťah. Fú, 0. To súhlasím. Keď si predstavíš, že je 10 z 10, ale zodvihne menej kíl ako ty, tak stále sa dá na tom popracovať, nie? Tak necháme tam nejakú pečku, nech ma na čo maká. OK, dobre. A dám ti ešte jednu otázku. Je 10 z 10, ale je nižší ako ty. Ťažké. Tak 7. 7. Ale tak 7 je stále akože fajn, takže... Tak zase akože závisí od toho, že aký no tak dajme tomu, že tak po oči. Takže dá sa na špičke, keď ti dá pusu. Tak
to nezvládnem. OK, dobre. Ďakujem veľmi. Buď na tom budeš bazírovať a budeš chcieť tú desinu, ale teda budeš vždy hľadať to, čo ty preferuješ, alebo sa zmieríš aj s tým, že pôjdeš trošku nižšie. No, otázka je na tej žene, že čo to dá, vieš. No jasné. Či sa s tým zmieríš, alebo nie. Niektorí sa nezmieria. Niektorí môže sa zmenia, niektorí nie. Takže to je vždy tak. To súhlasím. Veľmi, veľmi ti ďakujem za tento pohľad. Ďakujem krásne, tak. Ďakujem. Nech sa vám darí, chalani. Ďakujem aj tebe. Ahoj. Strašne by som chcel, aby išiel nejaký taký starší pán proste do videa. Kľudne to už môže byť proste na dôchodku. Jeho pohľad by ma zaujímal na tie veci, ktoré sa ho spýtam. Tak uvidíme, či niekoho takého nájdeme. A keď nie, tak nie, no. Že je 10 z 10, ale nehovorí vašim rodným jazykom. Akože cudzinec? Áno, cudzinec. Že bol by úplne váš vysnívaný, ale nehovorí vašim rodným jazykom. Ako to by mi najmenej prekážalo, že nehovorí mojim rodným jazykom, lebo ak by bol môj vysnívaný, tak by sme museli mať nejakú komunikáciu na niečom založenú. A neverím, že by išlo len o sex alebo tak, takže pri perfektnom vzťahu, ak hovoríme o takom partnerovi, že vysnívanom, tak tam musí byť určite mnoho ďalšieho veľmi pozitívneho, minimálne záujmy, spoločné názory na rôzne také otázky. Vôbec nemám na mysli politiku, ale také, čo vzťah utužujú, držia. Takže toto všetko by muselo hrať a ten jazyk by mi potom najmenej prekážal, lebo by sme si ten jazyk nejaký teda museli spoločný nájsť. Ale tá vážnejšia časť tej vašej otázky, ako to je s dieťaťom. Že 10 z 10, ale nechce deti. Viete, ja neviem, či by som v dnešnej dobe byť mladým človekom, alebo teda človekom v akomkoľvek veku so svojím partnerom chcela mať dieťa. To vám hovorím seriózne. A viete prečo? Pretože do dnešnej doby je to veľmi náročná otázka. Ja obdivujem ľudí, čo majú viac detí, ale teraz nemám na mysli len tú ekonomickú stránku náročnú, ako ich vypiplať, ako ich postaviť do života, ako im dať nejaký základ. Ale ja mám skôr na mysli, že do akého sveta tie deti ideme priniesť. To je proste niečo tak zodpovedné a v tejto dobe tak náročné, že asi by mi to vôbec neprekážalo, že to dieťa nechce mať. A ak by som ho potom presvedčila, že áno, tak ja som veľmi otvorená adopcii. Krásna odpoveď, veľmi ďakujem. Nemáte za čo. A ešte by som sa vás opýtal jednou. Je 10 z 10, ale je nižší ako vy. Tak toto mi tiež neprekáža. Viete, ja som celý život bola najvyššia. Či v triede, či v kolektíve. Ja som proste pri mojich 177 cm ako dievča patrila medzi úplne najvyššie. Aj na telocviku a v škole. A budete prekvapení, ale v celom svojom krásnom, bohatom na vzťahy, myslím, nie len partnerské, ale hlavne priateľské, som mala vždy nižších chlapcov. To boli najlepší kamaráti. Ale zostali najlepšími kamarátmi? Viete prečo? Lebo nám bolo jasné, že asi z tohto láska nebude. A ja som nepokladala tú výšku v jeho prípade, ak som si ho zvolila za priateľa, musel spĺňať isté intelektové a iné kritéria a v tom prípade mi naprosto neprekážalo, že je menší. Takže toto nie je problém. Výška nie je problém. OK, super. Ďakujem vám krásne za odpovede. Veľmi vám ďakujem. To boli úžasné odpovede, takže ešte keby nájdeme takého staršieho pána, že by nám tiež takto vedel odpovedať, tak úplne super. Keď si predstavíte, že ten váš partner vysnívaný je úplne že 10 z 10 bodov, že by ste mu dali úplne plný počet bodov, ale k tomu sa pridá nejaká vec, ktorá by vám vadila, napríklad, že volí Fica. Napríklad? Takže koľko bodov by ste dali takému človeku potom? No toho by som dal do mínus. To je 10 bodov z 10, ale je príliš vulgárna. Koľko bodov by ste jej dali? No, vulgárna žena sa mi vôbec nepáči, to by bolo na nulu. To by som jej tých 10 bodov zobral, lebo ak chcete byť populárni alebo obľúbení, pretože vulgárne rozprávate, tak ako nechcem povedať, že starí ľudia nie sú vulgárni, ale keď vidím mladé, pekné dievča, jak obrázok a spustí to, tak si poviem, no dievča zlaté, keby si bola jediná na svete, tak som homosexuál. Úžasná odpoveď. Predstavte si, že je 10 z 10, ale chce mať otvorený vzťah. Čiže nechce mať len vás, ale chce mať aj iných partnerov. No, to záleží od toho, či to bude s deťmi alebo bez detí. Lebo chudence deti. Podľa môjho názoru pre dieťa je to najhoršie, keď má 4 babky, 8 detkov a všelijaké tety. Viem si predstaviť, že
žena podvede muža, alebo muž podvede manželku, lebo iné je to rok po svadbe a iné je to 10, 15, 20 rokov po svadbe. Na to vám môžem povedať, ja sa vás pýtam, viete, aký rozdiel je medzi dobrou vílou a bosorkou? 2 roky manželstva. To si zapamätám. Predstavte si teda, že je 10 z 10, ale nechce mať deti. Neviem posúdiť, či myslíte muža alebo žena? Žena. Že vaša partnerka vysnívaná a nechcela by mať deti. Neviem posúdiť, čo je pre ľudstvo lepšie, či žena, ktorá založí firmu prosperujúcu, zamestná tam 50 ľudí, ktorí majú prácu, ktorí majú dobrý plat, alebo žena, ktorá má 3 deti a vychová z nich 3 slušných ľudí. Čo je lepšie pre ľudstvo, neviem posúdiť. Veľmi zaujímavý pohľad, ďakujem vám za to. A ešte jedna otázka, je 10 z 10, ale je vyššia ako vy. To by nevadilo, to sa v posteli stratí. Samozrejme, nesmie to byť polmetrový rozdiel, ale keď je to o 10-15 cm vyššia, však moja sestra má partnera, ktorý je tiež nižší ako ona, alebo teda len tak nenosí vysoké opätky a tým pádom to... Super. A 51 rokov sme spolu. Úžasné. Ďakujem vám krásne za tieto otázky. Úžasné to bolo. Úžasné odpovede. To bolo... Neviem, nemohol som si viac prijať, takže myslím si, že toto YouTube video môžeme v tomto momente ukončiť a dúfam, že sa budete tešiť na ďalšie. Čaute.